Vítajte na ulici Zápotockého v Prešove, len pár minút peši od centra mesta. Tento tehlový bytový dom je obklopený zeleňou, tichom a pohodou. Ak hľadáte spojenie výbornej lokality, kľudu a príjemného bývania, možno ste ho práve našli. Predstavujem vám tento zrekonštruovaný dvojizbový byt o výmere 50 m². Začneme kúpeľňou. Prakticky riešený priestor s vaňou a toaletou a čo je skvelé, má vlastné okno. Vďaka nemu je vždy čerstvý vzduch a prirodzené svetlo, ktoré oceníte každý deň. Kuchyňa je úplne nová, moderná a funkčná a príjemne presvetlená. Ideálne miesto na rannú kávu aj večerné varenie s výhľadom do zelene. Tu nájdete pokojnú spálňu pre váš nerušený odpočinok. Spálňa ponúka dostatok miesta na oddych a bohaté úložné priestory. Obývačka je srdcom bytu, priestranná, svetlá a pripravená na vaše nové spomienky. A takto si ju môžete zariadiť. Bonusom je veľká pivnica s rozlohou 20 m². Ideálne miesto pre bicykle, sezónne veci, hobby či miesto pre vaše súkromné fitko. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Možno je to práve váš vysnívaný domov. I want you laying me down till we're dead and buried on the edge of your knife.